Moderátorku relácie oblieka Eurosports, výhradný dovozca oblečenia značky Kappa na Slovensku. Dnes ideme opäť posilňovať, bude to zadok, ale vnútorné stehna a spodná časť chrbta. Potrebujete len uteráčik, ktorý nám pomôže, takže poďte, lahneme si. Chodidlá sú na šírku pánvy, najprv si podsate pánvu a zatlačte kríže do podložky, aby ste ich cítili, že sú pekne uvoľnené. Zoberte si uterák, vložte si ho medzi kolená. Stlačte ho najviac ako dokážete, cítite ako sa zapolí vnútorné stehna a položte si chodidla blízko zadočku. Ešte raz nádych, podsadím pánvu, vytlačím ju hore najvyššie, kde dokážem, členky musia byť pod kolenami, tlačím z celej sily do uteráku a ideš. Nádych a výdych hore. Zároveň máš kontrahovaný zadoček, čiže zatiahnutý z celej sily, hej. Podsadenú pánvu, nezabudni, kolena sa pretláčajú. Zostaň hore a poď. Zatlač do seba. Kolená, poď, ako keby si chcel rozpučiť uterák. Výdych. Ešte 4, 3, 2. Pokračuj to isté, postav sa na päty. Nádych. Tlačíš kolena do seba, pretlačajú sa. Ktoré je z nich silnejšie? Nádych. Nádych. Zatlač. Poď a zostaň hore a zatlač kolena do seba. Zatlač kolena. Stojíš na pätách, špičky sú dohora vyťahnuté. Zatlač kolena z celej sily. Do seba cítiš vnútorné stehna. Zatlač. Pokračuj to isté, postav sa na špičky. Zadok dolu, hop. Zadok dolu. Neuvoľni ho. Neprehni sa v krížoch. Tlačíš kolena do seba. Nezabudni. Nádych, nádych, zostaň hore a zatlač. Zatlač kolena, zatlač celej sily, zatlač. 4, podsadená pánva, tenký pás, brucho tlačíš dolu, 2. Výborne a ideme v tempe. Zatlač, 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 poď, dýchaj do brucha, poď ešte. 8, 7, 6, 5, 4, 3, postav sa na celé chodidla a tlačíš kolena do seba, do seba, do seba. Poď, cítiš zadok, vnútorné stehna. Ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, postav sa na päty a zatlač do seba kolena. Poď. Už to štípe poriadne, aj vnútorné stehna, aj zadok. 8, 7, 6, 5, 4 posledné, 3, 2. Výborne, oddychni si, priťahni kolena, uvoľni uterák, daj kolena od seba, prestrečuješ vnútorné stehna, ideme ďalej. Opäť kolena spojíš, uterák vložíš medzi kolena. Poď hore, vytlač pánvu, postav sa na jednu nohu a ideš, vystri nohu. Vystri, čo robíš zároveň? Tlačíš do seba kolena, držíš uterák a vystieráš nohu úplne do vystretia. Poď ešte. 8, 7, pánva je vysoko. Stojíš na celom chodidle. Podsadená pánva. Ešte 4, 3, 2, výborne a oddychni si. Opäť si dáš uteráčik pekne medzi kolená. Zatlačíš a výjdeš hore. Podsaď pánu, stiahni zadok, tlačíš kolena do seba a vystieraš nohu. Vystieraš. 8. Brucho tlačíš dolu. Dopni koleno. Napni stehno. 4, 3, 2. Výborne, len vymeň nohu. Vystri nohu, žiadny pohyb nerobíš, len zatlač koleno vystreté nohy dovnútra. Zatlač. Zatlač. Zatlač, to je ono. Žiaden pohyb, len sa
Pretláčajú kolena. 7, 6, hore máš panvu vysoko, tenký pás, neprehni sa v krížoch. 2, vymeň nohu a poď. A zatlač, vydrž to. Oddychneme si po tomto cviku. Zatlač dovnútra. Zatlač. Výdych. Pánva je vysoko. Vydrž. Ešte jedna 8. 8. Maj úplne napnuté stehno, prepnuté koleno, flexovanú špičku. 4 posledné. 3 zatlač. 2. Výborne a oddychni si. Pritiahni si kolienka. Cvičíte so mnou? Dúfam, že sa nepozeráte len. Ideme ďalej. Úterák daj vedľa, nebudeme ho potrebovať. A podsaď pánu, stiahni zadok, vytlač sa hore. Chodidlá sú spolu. Vystri nohu a ideš. Päta na zem a na úroveň kolena. Päta na zem a na úroveň kolena. Podsadená pánva. Stiahnutý zadok. Nádych. Nádych. 8. 7. 6. Hore vysoko pánva. 4 vydrž. 3. 2. Vymeníš nohu. Podsad, stiahni zadok, tenký pás a ideš. Z vystretej nohy hore len na úroveň kolena. Neprehni sa, keď dáš dolu pätu nad zem. Poď. Nádych. 8. 7. Ide vám to doma? 5. 4. 3. 2. Výborne a oddychnite si. Pritiahni kolená, uvoľníme kríže, prestrečujeme zadok. Ideme ďalej. Aj vy sa tak potíte ako ja? Dobrá makačka je to. I keď ležíme a vyzerá to, že nič nerobíme. Tak poďte. Podsaď pánu, stiahni zadok, nohy sú spolu, dlane opreté o podložku, kontrahovaný sedacie svalstvo. Vystri nohu, flexuj chodidlo a ideš. Unož a vráť ju späť. Výdych, nádych. Neklesne ti pánva, nevyrotujú sa ti boky. Poď pekne, drž to. Výdych, nádych. Výborne. Vymeň nohu, pokračuj. Unož a pritiahni. Unož, pritiahni. Výdych. Vysoko máš pánu vytlačenú, nevyrotuješ boky. Ešte ide 4. 4. Nádych. Všetko robíš na úrovni kolena. Nedávaš nohu vyššie, to je ľahšie. Ešte 2. Výborne. Ešte 1. A opäť oddychni si. Prestrečuj si chrbátik. Relaxuj. Pritiahnuté máš kolená. Musí sa ti uvoľniť chrbát, zadoček a stehna. Poď, ideme spolu. Ideme do posledných cvičení. Vytlač hore pánvu, vystri nohu, špičku chcem, aby sa zapojilo litko a ideš krúžky. Von smerom krúžok. Pozor, boky sú pevné, boky sa nesmú pohnúť ani do jednej strany. Nedávaj nohu do výšky, len na úrovni kolena krúžiš. Poď. Výdych. 8. 7. Panva je vytlačená hore. 6. 5. 4. Vydrž. 3. 2. Vymeň nohu a poď. Vystri a ide. Druhá noha rotuje. Vytlačená pánva. Stojíš na celom chodidle. V päte je hmotnosť. Na celom chodidle síce, ale v päte hmotnosť nech ti robí zadok. A ide so mňou posledných. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Výborne. Polož si zadoček, pritiahni nohy. Vylož si pravý členok na ľavé koleno a pritiahni si ľavé koleno. Trochu sa prestrečujeme. Vymeň druhá strana. Super.
Cítite spodný chrbát? Aj zadok, ako sa zapojil? Fú, ja som sa dobre spotila. Aj dúfam, že aj vy. Tak sa opäť vidíme zajtra na ďalšom cvičení.